Ahojte, zdravím vás. Minulý rok som dostal pozvanie na jednu krásnu vodu od kamaráta. To je Dubník číslo 1, nedaleko Starej Turej. Zažili sme tu dosť slušný víkend, minulý rok, takto v septembri. Tak som sa tento rok rozhodol tu vrátiť znova, minimálne aspoň na 1-2 víkendy, ako sa podarí. Prvú rybačku tento rok, čiže predĺžený víkend, som tu strávil približne druhý úlový týždeň. Ryby spolupracovali prvé 2 dni veľmi dobre. Až ma to prekvapilo, hneď po príchode mi začala ryba jazdiť. Zábery boli neustále, každú pol hodinu, hodinu. Chytal som okolie ostrova zo strany od lesa. S prichádzajúcim splnom, ktorý vychádzal na víkend, zábery úplne prestávali. A ja som to dobojoval do nedele ešte s pár rybami, ale štvrtok to jazdilo veľmi dobre. Vtedy sa mi najviac osvedčilo Boilies Liverix mazaná škebla, ktoré som dával buď samotné, buď single bite, alebo 2 guličky pod seba, alebo v kombinácii fluoropobab biely halibut. Druhýkrát som sa sem dostal, trošku nečakane, približne o 2 týždne od tej prvej výpravy. To bolo na moje narodeniny, aj keď výprava bola o niečo kratšia. Posledná noc bola trošku slabšia, ale akože super výprava, bol som spokojný. Hneď po príchode do pol hodiny mi došli krásne 2 ryby, pekný šupináč a 1 amur. Sobotu do obeda s priateľkou. Chytali sme len do pondelka, pondelok na obed som už musel odísť. Avšak výprava bola moc lepšia oproti tej prvej. Chytili sme o mnoho viacej rýb, celú noc to jazdilo aj celý deň.
jazdiť už hneď po príchode. Zábery boli aj cez deň, aj v noci. Prvú noc som sa absolútne nevyspal. Som vybral asi 13 rýb. Najviac fungovala asi pikantná švestka, ktorú som si donesol na túto výpravu, na skúšku. Lebo toto boily sa mi veľmi pozdávalo. Na druhú udicu som volil gangstra G2, na ktorú som mal podstatne menej záberov, ale hmotnostná kategória rýb bola vyššia. To bolo za 48 hodín, sme chytili asi 23 kaprov alebo 24. Nejaké 4 ryby som nepremenil. Takže som bol fakt, že veľmi spokojný. Krátkodobých víkendových rybačiek. Ja dúfam, že sa ešte nám podarí niečo natočiť. Budem sa môcť podeliť moje zážitky pri vode. Tak vám ďakujem za pozornosť a prajem veľa krásnych